Baví. Tak, toto bude iný hardcore, toto. Raz. Ruky hore, rozpáš. Ešte sa možno trošku pozerať. Ruky hore. Čiže tie ruky. Keď dáš ruky hore, ja začnem počítať, dobre? Tak, 3, 2, 1, jump! Nechcej. Dobre, Pali, rozpáš, pozeraj sa k nohám, ide ti lano. Rozpáš a pozeraj sa k nohám. Tak, ide ti lano. Tak. Dobre, ešte raz, poď ešte, tak. Nevadí, už bude pri tebe. Tak, dobre. Karabínku, cvakni do karabíny, čo máš na pupku. Do tej, čo je modré, áno, áno. Áno, áno, presne do tej. Výborne, pust na všetkého. Tak, vyťahneme sa hore. Lazar! Tak, už teraz sa môžeš chytiť. Tak, fajn, super. Znamená, že si pozdravená. Tak, super. Takýchto hasičov potrebuje Slovenská republika, čo sa neboja. Budem, napíšem tie odporúčanie. Ešte žijem! Toto bola brutalita. Dobre? O týždeň zás! Len treba našetriť. Poďme na pohode. Dobre, čau. A dneska sme tu boli aj o 9, ale ste tu neboli vy ešte. No, my sme... Ja aj tak. My sme to chceli stihnúť ráno, ale bohužiaľ nevydalo. Petri, ja mi spočí púť. No tam turisti, že